Tejto slečne som povedal, že raz budeme mať 3 deti. Oni nevedia, že lejak príde skôr ako autobus. A títo netušili, že ten sympaťák je vlastne vrah. Ja viem dopredu, čo sa stane. Nemusíte vedieť dopredu, čo sa stane. U nás si môžete záruku predĺžiť kedykoľvek. Aj na konci záručnej doby. Naj. Žijeme technikou.